Od polovice októbra minulého roka sme aj vďaka podnetu našich divákov upozorňovali na problém v priestore medzi dvomi nákupnými centrami, nachádzajúcimi sa na križovatke ulíc Mlynská a Štefánikova ulica. Na Brďove je to hanba, lebo roky je to také rozbité a neviem, prečo to nedajú tak, lebo to sa prechádza z jedného vchodného centra do druhého. Hanba medzi dvoma obchodami, že by také chodníko. Už len taký kúsok, už mohli aspoň niečo tu dať. Nespevnený kamenistý a hrboľatý prechod okolo polozbúraného múrika, ktorý donedávna bolo potrebné preskakovať, sa dnešným dňom už stáva minulosťou. Pristúpili sme k tejto investícii, kde dokončíme tento kúsok prechodu pre peších a samozrejme pre mamičky s kočiarmi a cyklistov. Prečo až teraz po takomto čase ste sa pustili do týchto prác? Keďže spoločnosť vlastne zmenila majiteľov, tak my sme tu vlastne rok a pol, kde prvá investícia znamenala prestavbu alebo rekonštrukciu vnútorných priestorov, potom vonkajších a následne nasledujú ďalšie okolité prístupové cesty. Momentálne sa pracuje aj na bezbariérovom priechode. Bude to čoskoro dokončené, to znamená v najbližších dňoch sa môžeme vlastne už tešiť, že sa tady bude dať normálne chodiť. V blízkosti obchodných centier si ľudia vytvorili i vlastné pešie koridory. No ako chcete, čo do budúcnosti s tým urobiť? Všetky ďalšie ostatné chodníky, ktoré sú k obchodnému centru, zvažujeme vlastne aj spolupráci s mestom, pretože nie všetky pozemky sú vlastne našim vlastníctvom. A samozrejme budeme prístupní jednať v týchto ďalších veciach, že by tie chodníky boli dokončené čím skôr.